informácií Sergeja vyhlásil, že vojenská operácia na východe Ukrajiny vyzerá ako pokus rovnať región so zemou, prinútiť Rusa odísť a osídliť ich inými ľuďmi. Turecká humanitárna skupina oznámila, že na protest proti izraelskej blokáde prišlo opäť lode v pásmu Gazy. Teda, ktorá je v Číne, to si útok izraelského podľa